Dobrý deň. Vedeli ste, že výber okien nie len o štýle alebo farebnom prevedení. Hlavne ide o to, aby vaše okná boli energeticky úsporné, dlhodobo udržateľné a hlavne pohodlné pri používaní. V ponuke firmy Primelex máme dve veľmi populárne profilové systémy Aluplast a Salamander. Chceli som vám predstaviť profilový systém Aluplast, ktorý je u nás bestseller produkt medzi oknami. Profily Aluplast patria medzi vyššie triedy strednej kategórie, ako napríklad Volkswagen. Premyslené, kvalitné a dlhodobé. Profily Aluplast ponúkame so zasklením dvojskla alebo trojskla. Taktiež máme viac ako 50 farebných prevedení, ktorá je možnosť aj jednostranná farba alebo aj obojstranná farba. Ďalej tu máme nemecký profilový systém značky Salamander, ktorá je o jednu kategóriu vyššia ako Aluplast. Tento profilový systém, ktorý tu priamo aj máme v kancelárii, má konštrukčnú hĺbku 82 mm a jedná sa o značku Salamander, kategória Blue Evolution 82. Ak hľadáte to najlepšie riešenie pre okná alebo vchodové dvere, dobrá voľba je aj Salamander aj Aluplast, je to na vás. My vám radi pomôžeme v našich kanceláriách v Dunajskej Strede v Bratislave alebo v Galante. Alebo ak máte záujem o cenovú ponuku, tak nás neváhajte kontaktovať cez telefón alebo e-mail.